hasičských súťaží na futbalovom ihrisku, bežalo sa vždy z asfaltu na ihrisko. Poď dozadu, Mario, dozadu poď. Mario! Chalani, kročík dozadu, nestojte presne na čiare, lebo zhodnete sa a pustíte si motovku. Počkaj, ťa doštartuje. Čo robíš? Hej! Nerob ma, čo robíš? Tak ale on zadný. Vlajočky biele, to znamená, že žiadny prešlap ani žiadne iné prešlapy sa tam nekonali. Preklepy ani iné nemravnosti. 14.32, výsledný čas na pravom terči ľavý, 13.92, ten bol lepší. Lepší naľavo 13.92 a 14.32 to bude výsledný napravo. Nie, to nemusíte, veď je pečlené potom. Dober to. Veľké Uherce. Dievčatá Ačko pečlené na základňu. Nachystané už sú tam, za chvíľku budú aj na základni, oni čo im od červená mašinka odíde, oni si tam prinesú svoju červenú-modrú. Za nimi chudá lehota, chlapci 8-členní, po nich dvorníky, dievčatá 8-členné, vojničky, chlapci 8-členné, za nimi Veľké Uherce, chlapci pečlení a potom Soblahov, chlapci pečlení, no a potom ešte nejakých 10 tímov, dokonca rozdanie tomboly, odovzdanie cien, veľká sláva.